Dobre, takže asi na úvod sa takto predstavíme. Ja sa volám Maria Kostolníková a to je môj kolega Patrik Šalata. A my sme vlastne z organizácie Hornošarijského svetové stredisko. A my vám dnes tak v krátkosti porozprávame o našom projekte Street Art Duel. Takže akože tento projekt zo začiatku vznikal nejakým takým postupným vizuálom, že vlastne robili sme si akože takú grafiku, v podstate aj celý ten vizuál bol akože náš nápad. Mali sme vlastne také tri súťažné kola. Mali sme jeden externý duel, jedno finále a na konci akože sme mali takú v podstate výstavu. Robili sme k tomu také všelijaké reklamné predmety, akože na nejakú takú propagáciu a zviditeľnenie celého toho projektu. Mali sme rôzne tašky, rôzne nálepky a ľudia vlastne, ktorí chodili na náš Street Art Duel, mohli nás podporiť dobrovoľným príspevkom. A tu už je vlastne snímka prvého street artového duelu. Vlastne celý ten koncept v podstate toho street artového duelu spočíva v tom, že chceme akože priniesť medzi mladých ľudí a dospelých vlastne to výtvarné umenie a také, akože to, také povedomie proste, aby vedeli, že o čom je ten street art, aby to vnímali, že je to tiež plnohodnotné výtvarné umenie, aby sa to proste nezahadzovalo. A tu je jeden z takých umelcov, ktorý sme ho mali na prvom street artovém dueli. Je to Marek Lipka. Vidíte sami, že ten prvý duál, bola tam vlastne taká komorná proste atmosféra. Bolo to u nás v Hornošarijskom osvetovom stredisku, vlastne v hore v štúdiu. Nečakali sme, že príde akože toľko ľudí na vlastne na ten prvý duel. Boli sme milo prekvapení a preto sme vlastne tie ďalšie duely presunuli na vlastne na strechu, tiež u nás na Hoske. A tu nám by som predstavila aj ďalších dvoch umelcov. Je ním Roman Dubiusky a Matej Belunek. Možno niektorí ich poznáte, možno nie. Tak vlastne celá tá súťaž bola aj o tom, že sme chceli vlastne prezentovať tých umelcov a dať im možnosť a priestor, aby ukázali svoju tvorbu. Súčasťou vlastne toho bolo aj nejaké v podstate hudobné vystúpenie. Na každom jednom dueli tu sa predstavili tiež takí dvaja bardiovskí reperi začínajúci. Tiež akože úplne super akože atmosféra na streche v našom stredisku. To je také dôležité. Dobre, takže pokračujeme. To je vlastne ďalší duel, to je tretí. Vlastne tu sa predstavili ďalší dvaja umelci. Bol to Tomáš Nog a Nagy, možno ho niektorí poznáte, a Šarlota Hučková. Zase sme to sústredili do iného verejného priestoru. Tiež to bolo akože u nás na Hoske, ale v takom atriu. Súčasťou tiež bolo proste také vystúpenie tanečnej skupiny Myšprti, ktorí vlastne akože v podstate nejak obohatili celý ten program akože street artu. A tiež akože bolo tam veľa ľudí aj takto, takže boli sme radi za to, že prišli. A to sú už akože naši dvaja víťazi a ich dve práce, ktorú jednu môžete vidieť aj tu, donesli sme ju vlastne aj na ukážku. Aby to nebolo len v takej digitálnej podobe, ale aby ste to videli vlastne aj takto fyzicky, že ako vyzerá taká práca street artu. Dobre, teraz predám slovo môjmu kolegovi. No a takže postupovali sme až do finále, ktorý sme mali súčasťou Barščofestu, ktorý sa bude snažiť konať aj na budúci rok. Na finále mali špeciálne už asi 2-3 hodinky, neviem presne koľko. A hlasovali tam publikum, to môžeme vidieť. V finále už akože po celom dni sme mali vyhodnotenie. Získala cenu od nás, takú zaujímavú, ručne robenú z dreva, a mali špecifický formát. Na prvých troch mali, že 70x100 a potom sme to presunuli na 100x110. A to už je, spolupracovali sme aj so Street Food Festivalom, kde nás zavolali, či by sme nechceli prísť urobiť nejaké externé kolo. A dostali tam naši umelci danú tému na jedlo a tvorili počas celého večera
Potom tam boli tie práce vystavené až do neskorej noci. A celkom akože úžasná atmosféra. Pochvaľovali si tu umelci. A veľmi dobrý zážitok už aj pre nich a aj pre nás, ako dvoch autorov, ktorí vymysleli tento koncept. A tiež tam bol, že hlasovanie malo len publikum už. Takže tam bolo celkom dosť hlasov. Spočítať to bolo tiež náročné. Akože prečítať po niekom nejaké meno skomolené. Zaujímavé. Ale dalo sa to. A potom sme mali ešte celoštátnu súťaž Cineama. Tu vidíte Majku. Úžasný záber. A potom sme mali celoštátnu súťaž Cineama, ktorú sme mali v Brdejovských kúpeľoch a tam sme si urobili tiež externé kolo, ale už bez postupu. A tiež sme mali danú tému. A tam mali tému film. A tam mali od Pelíšiek po nejaký Homer Simpson a ešte nejaké sci-fi tam bolo. A tvorili to cez 5 hodín a akože výsledok bol fajn. Ja som s tým spokojný. A dúfam, že sa to aj našim umelcom páčilo, že sme ich mohli takto vnoriť a ukázať viac verejnosti, že sa nehambili a nebali sa. No a ešte neviem. Ešte niečo? A neviem, ešte poslednú sme mali takúže vernisáž. To sme mali v Atrium HOS a vystavovali sme ju celkom, akože najprv vernisáž bola vonku a potom sme ju presunuli do našej chodby, kde bola asi sprístupnená 2-3 mesiace, ak si nemýlim. No a to je asi všetko. Ďakujeme. Ďakujeme za pozornosť.